Ahojte, vítam všetkých hráčov a hráčky v GTA Online, pretože dnes mám pre vás ďalší solomaný glitch, tentokrát bez arkády. A všetkým vám chcem poďakovať práve týmto videom za podporu a za to, že sa nám podarilo dosiahnuť 2000 odberateľov. Díky. Dobre, takže ešte predtým, než začneme, budete potrebovať na tento glitch práve zmeniť si zameriavací mód. Takže budete musieť ísť do story módu, odtiaľ to stlačíte options, pôjdete do kolónky settings, práve tu, stlačíte x-ko, pôjdete do controls a tuto by ste mali mať targeting mód. Štandardne, každý hráč to má nastavené na partial, assisted aim partial, vy si musíte dať free aim, ok? Potom ďalšia vec, čo vám odporúčam je, aby ste vytvorili zo story módu close friend session, alebo invite only session, ok? Toto vám dosť pomôže pri glitchovaní, pretože nechcete, aby vás ostatní hráči vyrušovali. Dobre, ako náhle máte tento free aim prehodený, tak teraz vám poviem, čo ďalej na to budete potrebovať. Samozrejme budete potrebovať bunker a MOC s úložným priestorom pre vaše osobné vozidlo, kde budeme mať auto, ktoré duplikujete, k tomu sa hneď vrátim. Takže najprv si ukážeme, že na Maze Bank Foreclosure si môžete kúpiť hociaký bunker, je to úplne jedno, a budete potrebovať konkrétne pri tomto glitchi nightclub. A môže to byť čisto nightclub, nemusíte tam mať nič viac, takže holý bunker, holý nightclub, nič viac. A prichádzame na to, že prečo práve holý nightclub, pretože nám bude stačiť, keď si doň kúpite auto, napríklad LGRH 8 alebo nejaké veľmi lacné, ktoré máte, a dáte si ho práve na nightclub entrance, ok? Tam, kde je to jedno parkovacie miesto. To je veľmi dôležité, pretože tam budete mať auto, ktorého sa chcete zbaviť. Teraz prichádzame k tomu MOC, že v Bay 3 musí byť Personal Vehicle Storage. To je to úložisko pre vaše osobné vozidlo. Veľmi dôležité, takže tam budeme mať to auto, ktoré budeme duplikovať. V mojom prípade to bude EC Future Shock. Hej, hneď vám ukážem, kde ho nájsť. Takže viac menej môžete použiť hociaké vozidlo, do ktorého dáte veľmi veľa peňazí, hej. Najlepšie to bude ale však práve z EC, hej, vidíte, upgradable, takže z týchto aut, keď budete hoci ktoré duplikovať, tak môžete použiť aj toto, hej, ak ho máte vyupgradované v arene. Avšak ak nemáte arena workshop s tým špeciálnym mechanikom na ten upgrade, stále môžete ísť k Bennymu a od Bennyho si kúpiť nejaké auto, a to upgradeovať a to následne duplikovať, ok? Takže z Bennyho to bude asi najlepšie kúpiť LGRH 8. Samozrejme, ak ste členom Social Clubu, tak toto vozidlo máte zadarmo a môžete ho použiť aj ako vozidlo, ktorého sa budete zbavovať. Avšak, ak nemáte dostatok peňazí na Arena Workshop, stále si ho môžete kúpiť, vyupgradeovať a toto následne duplikovať. To už nechávam na vás, ktoré auto si vyberiete, ja odporúčam buď LGR Custom, a ak ste bohatší a máte na to, tak si kúpte určite práve toto EC. Pretože sa každé bude predávať za maximálnu cenu 1 800 000. A to hovorím o duplikátoch. Dobre, takže poďme teda k postupu. Začína sa to v bunkri, zoberiete si to auto, ktoré máte v MOC a takto ho zaparkujete, hej? Takto asi. Nechoďte s ním moc blízko k MOC, pretože potom keď prídete, tak sa vám dispovne. To je dôležité, hej? Takže iba ho tuto nechajte odparkované asi takto ako ja. A nechoďte každopádne za každú cenu moc blízko k MOC. Pretože potom keď tam prídete, tak vám to auto zmizne. OK, teraz sa presúvame na ďalšiu časť tohto glitchu. Konkrétne sa musíme dostať do nightclubu. Opäť. Veľmi jednoduché. Môžete si zavolať Buzzarda cez organizáciu, ako vám to teraz ukazujem. Alebo sa tam môžete teleportovať, čo je ešte výhodnejšie a ušetríte tým ešte viac času a tým pádom celý ten glitch bude rýchlejší. Takže, keďže máme free aim, hej, tak nám stačí iba nájsť osobu s auto aimom. Dáte si ešte hide options a dáte si takto zobraziť všetky tie joby. Takže ak o tom neviete, tak v interaction menu to je. A nájdete si ten najbližší job, ktorý sa nachádza k vášmu nightclubu. Dáte štvorček a zapnite ho. Veľmi jednoduché. Teraz pôjdem do môjho friendlistu, nájdem si môjho priateľa, ktorý hrá GTA Online, hej. Neviem, či je v autoaime, ale s najväčšou pravidelnosťou je v autoaime, ale neviem, hej.
dám sa na neho takto pripojiť. Hej. Ako náhle vybehne tento alert, tak dvakrát za sebou rýchlo stlačím PS button. Hej, dám sa pripojiť na neho znova. A teraz to kúzlo. Keď vám dá tento alert, tak už dáte krúžok a ste sa teleportovali. Hej. A ako náhle vám dá práve tento alert, že the session you're trying to join is in different targeting mode, alebo blah blah, hej, s tým targeting modom, alebo job, tak je to dobre. Hej, pretože tá osoba sa nachádza v inom zameriavacom móde, než ste vy. Ak by sa nachádzala v rovnakom zameriavacom móde, tak by som stále ostal na tom prvom alerte, hej. Že are you sure you want to join this GT online session, hej. Tento alert by tam bol. Takže ak neviete, že sa na 100% nachádza, použite túto metódu a vám hovorím, že vás to neportne priamo k nemu. Takže ak by ste mali stále, aj po tom druhom pokuse, keď ste sa na tú osobu pripojili, stále by ste mali ten alert, tak vyskúšajte inú osobu, pretože tá osoba, na ktorú ste sa pripojovali, mala rovnaký zameriavací mód, ako ste mali vy, čo je nevyhovujúce pre teleport a celkovo pre tento glitch. Pretože my tú osobu budeme ešte raz používať. Hej, samozrejme to môžete robiť cez komunitu, alebo aj cez party. Takže ak nemáte priateľov, môžete si nájsť nejakú GTA Online komunitu, kde hrá strašne veľa ľudí. A vždy tam niekoho nájdete, kto hrá GTA Online práve teraz. Dobre, takže tam ste mohli vidieť to moje LGR H8. A teraz pristupujeme k tej celkom ľahkej časti. Ak neviete, ako to urobiť, tak je to veľmi jednoduché. Je to veľmi podobné ako s arkádou. Konkrétne, pretože tam tiež môžete rozdávať drinky. Takže len tuto v nightclube musíte ísť takto do tejto časti, aby ste sa dostali za barový pult. A opäť urobíme veľmi podobnú vec, ako sme urobili aj vlastne v arkáde. Je to vesmej to isté. Takže znova pôjdete do toho friendlistu a nájdete si priateľa, ktorý hrá GTA online. OK? Takže tu je môj priateľ. Dáte sa na neho takto pripojiť a dáte join session. Vypíšem vám prvý alert, hej? A teraz, ak neviete, či tá osoba je v tom zaujímavacom móde, ako ste vy, tak musíte práve double tapnúť a znova sa pripojiť. OK. Teraz tlačíte šípku doprava a potom options, pôjdete na Criminal Enterprise Starter Pack, hej, v kolónke online. Vidíte von a pôjdete na Jobs, Play Job, Rockstar Created a dáte Missions a hneď prvú misiu, a Titan of a Job. Tento alert odkliknete a aj tento druhý alert odkliknete a mali by ste byť takto zaseknutí. OK, teraz aby ste sa odsekli, musíte stlačiť znova options, ísť do kolónky online a dáte Purchase Shark Cards. OK, práve tu. Vidíte von z toho. Tak, úplne z toho vidíte von a mali by ste mať stále v ľavom hornom rohu press right on D-pad to leave the bar. Takže toto tam musíte mať, že keď stlačíte šípku doprava, tak odídete z baru. Hej. Po celú dobu, ako idete. OK. A teraz prichádza znova tá zložitá časť, ktorá je viac menej totožná aj s arkádou. Takže viac menej to teraz v rýchlosti vysvetlím. Musíte nastúpiť do tohto auta, ktoré tu máte zaparkované. Práve v tomto, na tomto parkovacom mieste. A musíte stlačiť trojuholník. A ako náhle vaša postava sedí na zadku v tom aute, stlačíte šípku doprava a hneď na to dáte plyn, čiže R2, hej. Takže trojuholník a hneď ako vidíte, že vaša postava si sadla na ten zadok, tak vtedy dáte šípku doprava a dáte plyn, hej. Takže ideme na to, ukážeme si to, ako to má byť asi. Takže idem k tomu autu, hej, dávam trojuholník. Teraz na šípku doprava a hneď plyn, hej. Je to strašne rýchle, ale práve takto to funguje. A vidíte, to auto sa síce zobrazilo, ale bol som mimo neho. Takže to je potrebné, aby ste získali. Pretože keď budete sedieť v aute, tak musíte ísť celý glitch znova si vyťahnuť isi a znova ísť práve sem, hej.
Takže práve keď to auto takto zmizne, ako ste mohli vidieť, tak viete, že sa nám to podarilo. Dobre, teraz sa potrebujeme dostať do bunkru. Opäť, môžete použiť buzarda, alebo aj teleport, ak si na to veríte. Pretože je to veľmi jednoduché, len potrebujete osobu, o ktorej viete, že sa nachádza v inom zamieracom mode, než ste vy. A opäť, prvý ard akceptujete a ten posledný dávate krúžok. Hej, samozrejme aj vtedy, keď sa pripájate pri tom bare, tak môžete znova buď to double, dvakrát sa na neho pripojiť a ten posledný alert dáte krúžok, hej. Alebo môžete dať rovno, keď ste si na 100% istí, že tá osoba je v inom zameriavacom mode, než ste vy, dávate x-ko krúžok, hej. Ale keď si nie ste, tak urobte túto metódu s dvojitým pripojením a ten posledný alert len dáte krúžok a decline. Takže vidíte, máme tu znova naše ISI. Toto ISI už je konkrétne práve duplikát, takže ten originál, alebo teda to pôvodné ISI je v MOC, v tom uloženom priestore pre vaše osobné vozidlo. To je veľmi dôležité, takže na to pamätajte, aj keď je to úplne jedno, že čo je duplikát, čo je originál, hej. Nestarajte sa o to. A práve túto správu musíte vidieť. Tuto len príjmete a ste tam. A duplikovali ste auto za 1,8 milióna. Konkrétne, keď by ste duplikovali ISI, hej. Keď by ste duplikovali naplno vytunené Wedge Retro Custom, tak za to je nejakých 960-980 tisíc. Takže aj to je pekné, hej. A ak by ste to chceli ísť ďalej, tak musíte znova to auto vymeniť v tom, na tom jednom parkovacom mieste, takže by ste si to museli vymeniť a prehojiť, alebo potom na to nakúpiť na to miesto, keď tu bude voľné to Wedge RH8 alebo nejaké iné vozidlo, ktorého sa budete zbavovať. Tak, takže ja vám ešte rýchlo ukážem dôkaz, sa rýchlo preteleportujem, mám tam vlastný job pri nightclubu. Hej, on, ja som vám to chcel ukázať, že ako by ste to urobili vy. Samozrejme, môžete si vytvoriť vlastný job nightclubu a budete to mať ešte bližšie. Takže aj to je jedna z výhod toho. Mám také teleportovacie menu. Hej, mám aj zvlášť video na to, ako to vytvoriť a tak ďalej, takže môžete si to pozrieť. Je to práve v tomto playliste, kde tam aj fungujúce glitche. Máme ho na našom kanáli, takže určite pozrite, pretože vždy ten playlist updateujem a sú tam iba tie glitche, ktoré naozaj fungujú. Hej. Samozrejme, hotfixy bývajú vždy v útorok a vo štvrtok, takže niekedy to nie je práve hneď možné zistiť, či nejaký glitch nefunguje. Hej, pretože Rockstar to opravia. Chvíľu trvá, kým sa zistí, že či ten glitch naozaj funguje alebo nefunguje. A v rámci možností sa to snažím aktualizovať. Takže vidíte, je tam to ISI, máme to tam, takže dúfam, že vám to pomohlo a že sa vám to páčilo a nezabudnite zdieľať s priateľmi. Díky. Dúfam, že sa vám video páčilo a že ste si ho pozreli naplno od začiatku až do konca. A ak ste noví na našom kanáli, tak dajte odber. A ak vám toto video pomohlo, tak dajte aj like. Taktiež ho nezabudnite zdieľať s vašimi priateľmi, aby ste pomohli nášmu kanálu. Ďakujem vám všetkým za vašu podporu v roku 2019.